Čau Tomáš, prosím ťa, idem na dovolenku, podľa čoho si mám vybrať cestovné poistenie? Skvelá otázka. Poďme sa na to pozrieť. Tých faktorov, ktoré to ovplyvňujú, je totižto viacej. Prvá vec, ktorá je tá, že si treba položiť otázku, či ideš ako jednotlivec, alebo cestujete ako nejaká partia, poprípade rodina. Druhá vec, ktorá to ovplyvňuje, je to, či cestuješ len na nejakú jednorázovú, dvojtýždňovú dovolenku, poprípade cestuješ celý rok. Tam totižto pri tých jednorázových dovolenkách a cestovných poisteniach sa bavíme o cenách od 11 eur v Axe až po 37 eur v Alianci, ale pri tých celoročných len začíname na 33 eurách niekde v Unióne a končíme na 331 eurách v Európskej cestovnej poisťovni. Tretí faktor, ktorý to ovplyvňuje, je to, či chceš iba nejaké základné krytia, pod tým cháp nejaké úrazy, nejaké liečebné náklady, poprípade stratu batožiny, alebo ideme do rozšírených krytí, pod ktorými si cháp nejaké profesionálne športy, poprípade technická podpora pre vozidlá. Ďalšia z možností je tá, že máš nejaké storno pobytu, povedzme. No a aby toto všetko ešte nebolo príliš jednoduché, tak pikoška na záver, stále sme sa ešte nerozprávali o výške krytia, pretože ty môžeš byť krytý od 100 000 eur, kľudne až po 2 milióny. A tam tá cena samozrejme je úplne iná, preto jedno odporúčanie pre teba, rozhodne nechoď iba po cene.